Ahojte, viete, čo je zaujímavé na tomto odbore? Že pri vyučovaní s nepočujúcimi pedagógmi nepotrebujete pero ani papier. Vyučujete sa pomocou videí a prezentácií. Je to priama metóda vyučovania. Nemusíte sa báť, nepočujúcich učiteľov majú výborný prístup a vládne tu uvoľnená atmosféra. Na predmete prekladové cvičenia sa učíme robiť preklad zo slovenského jazyka do slovenského posunkového jazyka. Pri preklade je dôležité dodržiavať gramatiku posunkového jazyka, pretože sa netlmočí od slova do slova. A taktiež robiť kultúrny preklad. Vďaka štúdiu na vysokej škole a získaniu množstva praktických a teoretických poznatkov dokážem teraz bez problému nastúpiť do praxe. A neovládate ani jeden posunok, nevadí, tu vás to všetko naučia.